Ľudia, neviem, ak mám začať. Čo, počkať. To je jedno. Privítaš tých ľudí, vieš. Daj nohy do piči, nemusí sa kývať rozsúť. Tak môžete sa presvedčiť a povedať, čo kto z vás robí na festivale? Ukáže kozak zo Solča. Nie, to tam nedáme, to vystri to, hneď momentu, ty máš. Čaute, ja som Boro, nerobím nič. Toto bude úvod. Ja som Boro a nerobím nič. Ja som Jano. A ja som tu vlastne ako osvetľovač, človek od mikrofónov a podávač mikrofónov. Dobre, tak to preskočím, poďme na druhú. Dobre, tak čo vás inšpirovalo k tomuto festivalu? Každopádne by sme začali asi možno, že zrovna tak, že jak to začalo, no to začalo vlastne u Borisa na balkóne, to sme už spomínali v jednom rozhovore. A inšpirovalo nás k tomu vlastne to, aspoň teda nás, myslím, že tak my sme tam boli na tom v podstate jednotne. A to, že sme chceli rozvinúť slovenskú kultúru troška viacej a respektíve prispieť k tomu aj tak našimi 10 prstami, dohromady 30, takže preto. A už sme nechceli toľko piť, chceli sme volať čo normálne robiť. Že Boro? Chceli sme hrať na festiaku a nikto nás nikdy nevolal, tak sme prišli na tom balkóne na to, že musíme si spraviť vlastný festiak, aby sme si zahrali na festiaku. Tak to bolo. To je super. A pamätáte si úplne na prvý ročník? A ako sa odlišoval k dnešnému? Toto mi daj. Nie, nechaj mi to. No, Boro? No jasné, prvý ročník bol na Duchonke. A ty si nepamätáš prvý Alebo teda takto. Ja by som začal tým, že vlastne ešte predtým bol taký akoby 0. ročník, ktorý bol v Solčanoch na ihrisku u Terezy Mencerky. Ja, áno. Tam sme robili vlastne tiež, to bola vlastne tá myšlienka taká, že teraz chcem si zahrať na festivale. Tak sme dostali takýto priestor, to sme nejak dohodli s Terezou vtedy. A z ničoho nič vlastne tam boli 4 kapely. Že najprv sme to tak, že my si tam zahrajeme, potom neviem kto, nakoniec skončilo tak, že tam hral aj začiatok konca. A Head to Down, ktorý sa dal dokopy vtedy. Ktorí sa dali dokopy, no. To bol taký old school. Tam zhorali repráky, jak sme hrali. No. Pamätáte? No. No, aj plamene. No. Dobre to bolo. Bolo to také underground, aby sme to vlastne vyskúšali. No len potom tá spolupráca bohužiaľ nepokračovala, tak sme si museli spraviť vlastný festival. Ono ten prvý vlastne potom, keď sme spravili, už sme sa rozhodli pre TOHC Fest ako meno, ono to bolo, pôvodne to bol TOHC Fest Music. A spravili sme to na Duchonke, na Malej pláži. A pamätáme si na to veľmi dobre všetci, lebo že v podstate to bola taká naša prvá veľká vec. Bola to pecka. My sme to mali vtedy headliner SPS-ko, čo je pre nás, myslím si, že osobne veľmi taký ideál úspešnej kapely. Rozdiel voči mne, teda čo sa týka z mojej strany oproti ostatným ročníkom bol ten, že vtedy sme nevedeli, do čoho ideme a bolo to také úplne že parádne. Každý ročník už potom, ktorý sme začali robiť, bol vždy premyslenejší a tým sme to troška aj asi možno, či na jednej strane možno vylepšovali, na druhej strane si to aj kazili sami v hlave, ale ten prvý ročník bol proste taký, že ktorý bol úplne že bez rozmyslu, po hlave a parádny. Ja chcem povedať, že to bol vlastne jediný ročník, ktorý bol na Duchonke, bol jeden deň a práve to mal svoj čaro, že teda aspoň keď za seba hovorím, tak neboli sme takí unavní z toho vyčerpaní. Vlastne, že sa aj dobre to vyšlo, počase vyšlo, ľudia boli super, kapely zahrali perfektne, účasť bola perfektná, takže...
na tom bol druhý ročník, ktorý už bol dvojdňový, upršaný. Táto sobota, kamo. Ale zase tam nás zachránil ten piatok aspoň trocha. Keby sme to dali na tú sobotu na chlapci, tak masakr. Vtedy. Ale jo, no. My sme vždy chceli, aby TOHC Fest sa zapísal troška do toho niečoho, ako keby tej dejiny subkultúry alebo kultúry slovenskej ako topolčiansky hardkorový festival. Undergroundový. My sme to tak plánovali, že to bude undergroundový fest a s tým, že tam bude nejaký jeden, dva headlinery a potom... Aby sa proste povie, keď ti niekto povie TOHC, aby každý vedel, čo to je a hneď si to spájal s festivalom alebo s kapelami, ktoré sú z Topolčan. Aby tam sa každý hrať. A hlavne to, čo má v názve, že punk, hardcore a metal, aby to aj vždy, každý ročník nejakým spôsobom, aby to aj tak bolo. Že aby tam boli zastúpenie tých kapiel z týchto štýlov aspoň, ale riešili sme aj reggae, aj iné veci a sme tomu otvorení rocku, grungeu. Skús opísať, čo si pamätáš napríklad z prvého festivalu a čo teraz, čo je z týchto z druhých posledných festivalov, čo je také rozdiel, čo sa neskutočne zmenilo? Alebo... Mne sa páčilo, že to bolo v lete a že to bolo vonku proste, že to bol letný festival. Teraz to je tiež super, že to je v zime, je to tuto, ale malo to také svoje čaro, bolo také iné, boli s tým väčšie starosti, pravdepodobne, lebo však ja už to s chalami nerobím, ako iste vieš. No. Ja už dneska som prišiel len vypiť. Môže na festivalovom dôchodku. A tak, ale iba 4 skladby budem hrať dneska, lebo viacej už chalani nedovolili, že to už budem mať. Môžeš len 3. Môže len 3. To utneme po tretie, že... Môže len nitro. Možno len nitro bude, že čaute, díky. Uvidíme, no. Mne sa to páčilo, že to bolo na Duchonke, no. To bolo. Len bohužiaľ, vtedy aj tá Duchonka bola taká, že teraz je zase iná, bolo to pred 10 rokmi, tam tí ľudia proste nechodili a nedalo sa to ďalej živiť. Stále sme boli stráčení. Ono to je tak, že jak sme aj kolovali, jak sme sa sťahovali, vždy to bolo tým, že proste na tých miestach sa to už časom nedalo robiť. Buď to ľuďom vadilo, alebo jak to bolo na 3 súdoch, že to mohlo byť len do 10. To je jedna vec. Keď sme robili na Hosivare za Topolčanmi vlastne na parkovisku pre kamiony, dalo by sa povedať na holej luke, tak tam zase tiež tam boli riešenice s policajtami stále. A preto teraz to robíme takto v zime, je to v kultúrnom dome, nikomu to nevadí a v podstate tretí ročník je tu a sme s tým spokojní, aj ľudia sa naučili takto. Keď sú cez sviatky doma, vždy sa stretneme a je to fajn takto, že vidieť každého a každý sa na to teší. V zime je doma, takže... Kde sa vám najviac ľúbilo? Na Duchonke, na 3 súdoch, tu, alebo v tom Hosivare? Či to bolo? Mne sa najviac páči tu. Tu? Prečo? Lebo je to tu jednoduchšie, trefnejšie a navštevovanejšie. Ja by som to tiež tak zaradil, že tu a potom hneď na druhom mieste bola tá Duchonka. Že to bolo také, ale je to tu také všetko po ruke. Tuto to má oveľa viacej plusov ako minusov. Oveľa viacej plusov ako minusov toto má. Vieš, lebo keď človek organizátori letných festivalov alebo openerov vedia, o čom sa rozprávame. A pokiaľ tam nič nemáš, pretože vlastne tieto festivaly to sa robí na holých lukách. A
na holej lúke musíš všetko vybudovať. Musíš vybudovať proste, alebo doniesť, alebo zabezpečiť veci, ktoré sú normálne. Potrebuješ na vecko, na holej lúke potrebuješ doniesť tojtojky. Tojtojky niečo stoja. V kultúrnom dome máš toalety hneď tuto, nestoja ťa nič. Máš ich v najmä. Nemusíš nič riešiť. Jasne. Vieš. A takisto, jak sú aj všetky také drobnosti, že čo sa týka stageu, zvukariny, elektriky, oplotenia, tieto veci proste neriešiš. Bude zle počasie, nebude zle počasie, modlíš sa, aby ti nepršalo, aby ti to celkovo vôbec všetko vyšlo, aby človek pokryl tie náklady. Tuto nám je to v podstate jedno. Či je leto, či je zima, sem tam sa len na šibenice houpe obiešené svetlo. A tebe? Mne sa páčilo, ja to mám tak, že niektoré ročníky sa mi páčili a niektoré sa mi páčili menej. Že na Duchonke to bol tiež ten prvý ročník super a potom mne sa páčilo na 3 súdoch. Na 3 súdoch? No, boli 2 dní, jeden bol punkový, druhý bol hardcoreový a mne sa aj tam páčilo. Tam to malo také, bol to taký underground, to bolo to také, mal som pocit, že to je presne kapacitný pre toľko ľudí, koľko tam aj prišlo, že to bolo tak akurát plné, ľudia sa zabavili akurát a bola tam taká dobrá atmosféra. Mne sa páči, keď je dobrá atmosféra. To je tu vždy, každý rok. Áno. Len na Tak jeden bolo to rok, trošku no. také depresívnejšie, keď pršalo v tom 2016, tam to bolo také smutné, sme chodili, ľudia boli smutní, málo ich bolo a tak, tam to bolo také smutné. To si nepamätám. Ale vieš, ono to bolo vždy o tom, že v podstate všetky tie určitým spôsobom, tie všetky miesta boli dobré. My sme každé jedno miesto, ktoré sme vybrali, malo niečo do seba. Vieš, jak Tri súdy, jak Duchonka, jak aj ten Osivar, čo nám vlastne Juro poskytol vtedy, čo nám dal to mesto. Ono to malo svoje čaro, určitým spôsobom, vieš, že niečo, ty proste dokážeš niečo vybudovať úplne nikde. Vieš, OK, to je všetko v pohode, ale nie vždy to tam je ideálne. Vieš, že v podstate všetko malo, vždycky človek si musí dávať dohromady tie plusy a minusy a pokiaľ je to viacej minusov, tak to nie je to ideál. Tak to potom tým pádom nie je ideál. A pokiaľ je, alebo sa dá spraviť niečo, čo má viacej plusov, tak ideš radšej do toho. Pretože je to perspektívnejšie do budúcnosti aj. Vieš, že má to proste väčšie predpoklady, že to tam môže aj dlhšiu dobu zostať. Vieš, pretože Duchonka bola totálne stratová, tam sa to všetko prepadlo. Tam my sme vlastne skončili na tom, že tí ľudia tam proste nechodili. Každému to bolo proste buď ďaleko, alebo tí ľudia tam proste neprišli. A keď začalo pršať, tak to bola katastrofa, to tam proste nikto neprišiel. Potom bola ďalšia lokalita, boli tie Tri súdy. Tie Tri súdy boli super, mali to v podstate známi kamaráti, čo na jednu stranu bolo úplne v pohode, pretože sme to mali viac menej bez problémov, znížili sa náklady, ale zase tam sme to mohli robiť len do 10. To bola taká veľmi veľká nevýhoda, že tam proste padla 10. hodina a tam sa to skončilo. Takže tým pádom bol to super veľký koncert, ktorý človek mohol robiť napríklad povedzme aj celý týždeň, vieš? Ale proste vždycky sa to od tej 10. muselo zaseknúť. To nevýhoda. A bolo to betónko a bolo to obmedzené kapacitou. Čiže keby sa niekedy stalo, že sa na ten festival chce dorútiť viacej ľudí, tak by sa tam nemestili. Doslova do písmena by sa tam nemestili. Vôbec nebaví a je mi z vás na grcanie. Ani mňa to tu vôbec nebaví, nemusím to v tom meste s vami žiť. La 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 la, ani mňa to tu vôbec nebaví, je mi z vás na grcanie. Je mi z vás na grcanie, hej, hej, hej. Osivar, tam to bolo tiež super, neobmedzené množstvo, neobmedzená kapacita, ľudia úplne v pohode, tí chalani všetci tam, lebo to je vlastne ako taký firemný, industriálny tá zóna. Ale tam to tiež nemalo v podstate budúcnosť, pretože my sme si neuvedomili vlastne, že tá obytná zóna, čo tam je vedľa, je moc blízko. A potom prišlo toto, celé sme to pretočili vlastne na zimnú sezónu, alebo teda na zimnú edíciu a toto vypalilo zatiaľ najlepšie. Tak ako my sme vždy na toto mysleli, ale vedeli sme, že cez leto to bude hovadina tu robiť. A nechceli sme to v zime, lebo vždy sme chceli ten letný festival, ale keď už sa nedalo inak, tak... My sme určitým spôsobom narazili na také, ako keby sa povedalo, že na tej hranici alebo na tú stenu, že
vlastne, že nemáš to kde viacej spraviť. Keby si človek chcel zostať v tom openeri, tak to nemáš kde spraviť. Pretože my sme nechceli ísť pred Topolčian, predsa len je to TOHC, Topolčiany Hardcore Festival, a robiť Topolčiany Hardcore Festival niekde v Nitre alebo v Bratislave, to nemá zmysel. Jasné. Okay, this is the moment. Scream with me. Why we are here? We came to. Ja chcem ešte povedať k tomu, že klobúk dole pred chalanmi, že robiť takéto niečo organizovať s tými všetkými vecami, ktoré tu Lukáš vymenoval a hrať ešte na to festivale, tak to je obrovský závod proste, že treba na to veľa energie, prípravy. Oni to pripravujú rok predtým, toto treba zabukovať, toto, tie kapely, tam je taký problém, tam nemôže, toto, takže je to fakt náročné. A klobúk dole za to, že to robia pre nás, pre vás, tento festival, takže držme im palce a treba ich podporovať. Pre televíziu THC Boro Brutala, Jarek Boura. Pre televíziu TOHC Boro Brutala. Lukáš Kozák. Ďakujem. Pre YouTube TOHC Kanál. Dobre, tak ešte raz. Pre YouTube TOHC kanál Emil. Boro. Lukáš. Sárinka Kozáková.